Bistro Impresia v Martine predstavuje unikátne spojenie kulinárskeho umenia a úprimnej vášne pre gastronómiu. Táto štýlová prevádzka sa špecializuje na prípravu jedál z čerstvých surovín, čím zaručuje autentickú chuť a maximálnu kvalitu každého taniera. Bistro ponúka pestré denné menu, ktoré zahŕňa tradičné recepty v modernom šate, od cítých mesitých pokrmov až po ľahké šaláty či domáce dezerty. Podnik vyniká svojou schopnosťou premeniť bežný obed na skutočný zážitok vďaka profesionálnej obsluhe a príjemnej, takmer rodinnej atmosfére. Je ideálnym miestom pre milovníkov chutnej kuchyne, ktorí hľadajú čerstvosť a poctivý prístup k surovinám. Každý hosť tu nájde harmóniu chutí, ktorú dopĺňa štýlový interiér. Bistro Impresia svojou ponukou dokazuje, že aj rýchly obed môže mať úroveň špičkovej reštaurácie. Je to miesto, kde sa kvalita stretáva s pohostinnosťou, čo z neho robí povinnú zastávku pre každého gurmána v Martine.